Budeme potrebovať rastlinný olej, sóda bikarbónu, kúsky čokolády alebo ovocia, vajíčko, lyžičku, hrnček, mlieko, cukor a múku. Do hrnčeka vsypem 3 lyžičky múky. Ja používam hladkú pšeničnú, ale môžete použiť aj polohrubú. Ak nemáte radi pšeničnú múku, môžete použiť aj špaldovú. Ďalej pridám 2 lyžičky cukru. Ak máte radšej sladšie koláče, pridajte ešte jednu. Aby bol koláčik nadýchaný, pridáme trošku sóda bikarbóny alebo prášku do pečiva. Po suchých ingredienciách nasledujú mokré. Teraz pridáme vajíčko, mlieko a lyžicu oleja. Na konci dodáme kúsky čokolády alebo sušené ovocie a všetko dôkladne zmiešame. Keďže tento koláčik je pre dvoch, masu rozdelíme do 2 hrnčekov. Koláčiky vložíme do mikrovlnky na 3 minúty. Počas pečenia môžeme koláčiky párkrát skontrolovať, aby nám neutiekli z hrnčekov. Hotové hrnčekové koláčiky sa môžu posypať kakaom alebo vanilkovým cukrom. Prajem dobrú chuť! Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like, napíšte niečo do komentárov a prihláste sa na odber, aby ste vždy vedeli, čo je nové. Ďakujem pekne za pozretie. Ahojte!